ako šetríš vodou? No, vodou. My sme tu naučení na Lukavici šetriť, keďže sa nám v lete hlavne stáva, že nemáme vodu. Takže máme napustenú nádrž, dažďovú vodu, zbierame na polievanie. Zo studni, ale to je taká voda, že v rukách preperem, umiem riad. Momentálne mám pokazenú umývačku. Takže ručne, ale takto bereme vodu zo studne, lebo tam nie je pitná. Takže a kupujeme si vodu. Ale musíme sa snažiť šetriť. Máme šancu sa môj manžel v robote osprchovať, ja v robote osprchovať. Možno k cére, tá býva dole v Žarnovici, tak ešte tak poprať. Ale ináč, je to tu ťažké s vodou. Keď si umývate zuby, tak tečie alebo je vypnutá? Priznám sa, že asi tečie. A nejaké tipy ešte na to šetrenie vodou dala by si divákom? No, ťažko človek, keď nemá vodu, tak je to také dosť frustrujúce. Viem, že vždycky som taká nešťastná z toho, ako šetriť vodou. No, možno nemám to rada, ale moji chlapi tí splachujú len tak sporadicky, musím za nimi chodiť, ale oni týmto šetria vodou. Neviem už. Keby nastala situácia, že naozaj príde nejaká taká kríza s tou vodou a chodila by cisterna, kde by bola voda na prídel, bolo by to asi značné obmedzenie. Vedela by si to vôbec predstaviť? No, už sme zažili podobnú situáciu. Žiadali sme mesto o cisternu. Mesto nám vôbec nevyhovelo. Tak sme si zo svojich finančných prostriedkov, čo máme tu, akože, čo si zbierame za vodu, tak z toho sme si kupovali cisternu z vodárni a tu sme si vlastne naplnili rezervár a mali sme na chvíľu vodu. Na chvíľu. A tu sú aj pramene na Lukavici, studničky dole, tam ste si nechodili naberať vodu? Občas, hej, cez to, ale väčšinou kupujeme vodu. No, tam bývajú dole tí ľudia, tak tí si dosť používali ten prameň. Neviem, my sme občas možno na pitie, hej, to, lebo je dobrý. Vodou ako šetrím? Ja sa umýval väčšinou takou letnou, že lebo tá teplá je ako drahšia, ale neviem, či to je nejaké šetrenie, ale tak proste aspoň takto finančne, že sa umiem studenou. No a snažím celkovo, aj keď idem do prírody, si neberem z domu, alebo naberem si nejakého prameňa, alebo takto. Takže takto sa snažím šetriť, že aby som nečerpal toľko z umývadla, si toľko. Aj pestujete nejaké rastlinky? Paradajky pestujeme, zemiaky a takto. Máme nejaké hríbe zle nasadené, hringloty a takto, jablká. Akým spôsobom tam, a akú vodu používate, keď zalievate? Normálne z hadice do studne. Do studne používame vodu. Klasickú, to je dažďová, do studne. Čiže aj máte nejakú záchytnú nádobu napríklad, mimo tej studne, na nie, tú dažďovú vodu? Nie, iba studňu máme. A keď si umývate zuby, tak je voda vypnutá alebo tečie? Vypnutá. Zväčša vypnutá, tak keď sa nad tým tak zamýšľam. Bazén máte? Nemáme bazén, nie. Keby náhodou sa stalo, že naozaj, lebo teraz sa hovorí, že sú veľké suchá, a tuto treba v našom okolí je problém s vodou, keby ste boli nútení naozaj ešte nejako obmedziť vodu, keby došla voziajú v cisternách, ako by ste sa k tomu postavili? Aké by to pre vás bolo? Bolo by to náročné? Tak asi hej, no. Tak bez vody sa veľmi nedá fungovať, tak myslím si, že áno. Vedeli by ste sa prispôsobiť? No, tak bez vody asi by som sa nevedel prispôsobiť veľmi. Tak ona tá voda by bola, len by bola na prídel, dá sa povedať. Aha, no neviem, nejaký systém, že by sa vymyslel na to čistenie nejakej tej vody užitkovej, alebo ako, neviem. Neviem, čo by som robil vtedy. Tak ako by ste vy úplne laicky prispeli, že čo by ste trebárs robili menej? No, dažďovú vodu by som zachytával dáku. Veľkú nádobu by som si proste zaobstaral na odchytávanie tej vody a tak by som si nejak pomohol s týmto, že by som mal ako dažďovú. Aspoň tak, keď by som chcel polievať alebo čo. Ako šetrím, ono zbytočne ju nepúšťame, neumývame, máme umývačku, ktorá šetrí, potom však máme záhrady, tak väčšinou sa snažíme dažďovú vodu si nachytať, aby sme ňou mohli polievať. A však aj si naučíme zbytočne nepúšťať vodu, keď nepotrebuje. Asi. Máte bazén? Máme, tam napúšťame vodu, ale z vlastnej studne. Ale to je len detský malý bazén, nemáme veľký bazén my na kúpanie ako pre dospelých ľudí. Len malý, čo má.
A máš nejaké tipy pre ľudí, ktorí treba sa boja, že studňová voda by nebola úplne v pohode do bazéna, že treba z nie je čistá, číra, ako to vyčistiť? My vodu dávame na rozbor, že či je aspoň vhodná na kúpanie. Takže čistiť sme ju nečistili ešte, lebo tá voda je vhodná na kúpanie. Keď si umývate zuby, je zapnutá alebo vypnutá voda? Vypnutá. Keby došlo k situácii, že naozaj tá voda bude musieť sa s ňou začať poriadne šetriť, alebo bude obmedzená a bude ju voziť cisterna na prídel, bolo by to veľké obmedzenie pre teba? Vieš si to takto vôbec predstaviť v dnešnej dobe? Viem, tým, že sme na Lukavici, tak my tu bez tej vody mávame obdobia, že tú vodu nemáme. Musíme sa naučiť teda byť bez nej celé dni. Tak toto my tu veľmi dobre poznáme. Tí, čo majú príbuzných v meste, chodia k ním, lebo my tu nemáme žiadnu náhradu vody. Čiže aj pranie, sprchovanie je asi problém? Všetko, ako ja mám tú výhodu, že mám maminu v meste a nosím si to všetko tam. Môžeme sa tam ísť osprchovať, môžeme si tam ísť uvariť, môžem si tam ísť oprať. Tí, čo sú tu a nemajú kam ísť, tí to majú horšie. Môžu len buď skupovaných vod variť a pranie už a ostatné veci ani neviem, ako kto rieši. No vodou šetrím, no podľa mňa sa ani nedá veľmi šetriť vodou. Kto chce byť čistý, tak není možné, aby teraz napríklad v lete sa večer neosprchoval. Čo už len rýchlo, ale osprchoval sa. Ale aj to je šetrenie, že napríklad nedáte si vaňu, ale skôr to sa sprchuje. Nie, sprchujem sa, hej. A kvietky pestujete nejaká, alebo bylinky, záhradku máte? Nemám záhradku a kvietky mám také doma, čo mám zo pár. A treba zachytávate niekde dažďovú vodu? Nie, nemám kde. Keď si umývate zuby, je voda zastavená alebo ide? Keď si umývam zuby, tak zastavím vodu, umýjem a prepláchnem, to áno. A máte nejaký tip pri umývaní riadov, ako sa dá napríklad ušetriť voda? No jedine tak, keď náhodou mám umyť väčší hrniec, že si tam v tom umýjem ďalšie veci, menšie, ale ich aj oplakujem potom. Neviem tak, že by som nejako špinavo umýla riad. Pravda, že to sa ani nedá. A máte umývačku? Nie, nemám. Myslíte si, že umývačka je ekonomickejšia, čo sa týka toho šetrenia vody, ako umývanie riadu ručne? To vám neviem povedať. Dcéra má, aj syn má, ale ja nemám, pretože mám takú malú kuchyňu, že to nemám kde dať. Môže byť, že to je len z toho praktického hľadiska asi, no, že? No. Keby náhodou došlo k takej situácii, že sa naozaj obmedzí tá voda, bude rozvážať cisterna, ako by ste si, vedeli by ste si to vôbec predstaviť? Viete čo, ani veľmi nie. Nie. Kto je naučený, hovorím takto, že byť, ak sa povie, v čistom alebo umytom, tak neviem si to predstaviť. Ale keby k tomu prišlo, tak sa musíme prispôsobiť, to je jasné. Čiže by to bolo zrejme značné obmedzenie, ale asi by sme si s tým poradili. Áno, áno, tak.